Takže ľudia, ešte pred pozeraním by som vás chcel poprosiť za ospravedlnenie, bude v tomto videu veľa nadávok. Snažil som sa to vypípať a dúfam, že si užijete tento diel The Fog, nová séria. Tak môžeme sa na to video vrhnúť a užite si video. Čaute. Takže čaute ľudia, ahojte, vítame vás pri treťom dieli z The Fog. Keď sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like, odber a koment, ako vždy. No, takže nebudeme to zdržiavať, môžeme sa rovno na to vrhnúť. Minule sme skončili z našej výpravy z Cavky, sme skončili v našom dome. Nie presne podľa plánov, ale hlavne, že sme to zvládli. A no, dneska chceme v tom pokračovať zase, lebo tam máme nedokončenú časť ešte tej Cavky, takže... Cavky, len robíme tu irony, takže... Musíme si spraviť železné veci. Aspoň teda nejaké, máme štíty, takže to je fajn. Si zrobiť aj iné veci. Bože, tí mývalovia tu tekajú. No tak urob nám niečo. Ja by som spravil ešte predtým, jak niekde pôjdeme nejaký sklep, kde budeme mať v podstate sklad, pretože tým, jak tu máme tie trapdoory na tie okna, tak tu nemôžeme dať nikde v podstate čestky. A ja nemám drevo, ja musím skácať ten strom veľký. Ja osobne myslím, že druhý diel bol celkom namakaný, takže ho choďte pozrieť, párkrát sme sa tam Bolo to celkom spooky. Hej, je to veľmi zaujímavý diel, lebo tam veľa vecí sa dialo. Mám len 2. Aha, dobre, mám dosť. A tam takto z výrastu? Hej, veď tak som ho to zasadil aj predtým. Dobre, tak poďme. Dobre, išiel by som spraviť sklepenie teda. Pozri, jak stojí ten rebrík. Aha, to sa dá takto. Tak dobre potom. Ale takto nemôžeš po ňom liesť, ale takto hej. To je jak No tak to je dobre toto, že nevieš takto liesť. Hej, to je fajn. No dobre. Dobre, máme tu priestor na čestky. Čo? Máme tu priestor na čestky. No dobre, dáme tu aj crafting, ale... Hej, chceš to dať tak, že tu budeme mať hore len postela? No nie, celkovo aj dole bude crafting, všetko. Okej, aj pec. Tak túto pec presuniem dole. Áno. A no. Zobral si ju ty. Aj. A ja nemám svoj crafting, či mám? Aha, mám ho batôžku. No daj čestku. Daj mi drevo nejaké. Že tie torčky budú takto hore a budú len dvojposchodové tie. Dobre, ja idem ťažiť drevo nejaké. Tak tam daj tento stĺp z kameňa. Jaj. Na čo? Počkaj, ne, ja... Už sa za chvíľu... Ja viem čo, ja tam dám... Alebo tam daj ten spruce log. Len ešte jeden nám chýba, ale tak to nevadí. To sa doreší potom. Music disky dám sa... Už sa stmieva. Tam je Herobrine. Poď sa pozrieť. Aj hlinu. Poď sa pozrieť cez okno. Cez okno sa poď pozrieť. Kaž. Kde? Aha, vidím ho. Idem za ním. Pane Herobrine! Dobrý. Jak sa máme? Počkaj, mu zamávam, kúkaj. No choď k nemu, choď k nemu. A on sa pozerá na mňa iba. Pane Herobrine, tu som. Aha. O, on zmizol. Cool efekt. Ale trošku som sa zlakol, keď zmizol, nebudem kecať. Čo? No, niečo tam horelo. Skúsme nespať už túto vyrastli noc, stromy. Jeden. Hej, vidím. Skúsme nespať túto noc, že čo sa stane, otvorím Pozri okná. sa. Čo? Biele oči má rakún.
To nevadí. No, že čo? Skúsme ísť nespať, pootváraj okná, okrem tohto, lebo... A uvidíme, či sa niečo v noci bude diať. Podľa mňa sme to úplne týmto. Čím? No, že sme Že som otvorili išiel za okna. Herobrineom? Tu budú... Ty si dole? Ja tu rozstriedujem práve. Veci. Robím toto, ja to tu triedím, vieš, že stavebné bloky Hej. a takéto... No, idem vypáliť to meso, čo si dal do čestky. Oh shit! Že má biele oči. Počul si to? Je tu niečo? Vidíš niečo, lebo ja nie. Nič nevidím. Možno sa nič Ojojoj. Ojojoj. Čo? Oh my god. Mám ísť za ním? Chod za ním. A utekaj keď tak domov. Počkaj, ja zatvorím toto. Však keď tak zomreš a spavneš sa tu. Zatvor trapdory, ja si nastavím spawn point. Počkaj, nie všetky trapdory. Iba tieto To tu. nechaj otvorené. No dobre, poď. Tento nechaj. Idem. Čau, brácho, jak sa máš? No už na teba kúka. Ani ne. No kúka. Oh shit! Zabij ich. A nejde za mnou. Zabij ich. Ale, Zabij ale nejde za tých. mnou. Dobre, ale ako zabij toho skeletona. No, tak čakal som niečo lepšie. A on má biele oči jeden. Možno sa rozbehne za tebou. Brácho, čau, jak sa máš? Ser Zatiaľ na len na toho mňa kúka. skeletona. Ser na toho skeletona. On zmizol! To je všetko, kamo? Ale takže on podľa mňa nebude taký kľudný On navždy. bude naháňať niekedy kľudne, podľa mňa. Veď toto. No Mám moc dobre. dobre oprnený barák, tak sa s nami ani nechce byť. Tak, my sme úplne To vybavili. My sme ho odbavili. No, tomu ver. A hlavne si ich daj do truhly. Ale dobre, to Ravager, to je ako nejaký typ kože. Jo, Či to není... To padá z toho mobku, čo majú pillageri. Tu taký ten mob, vieš čo myslím? Si to vygoogli, že No však to potom, však uvidím, nechám sa prekvapiť. Díky. A teraz na to brnenie. Spravím asi chestplaty, lebo tie sú Chestplate asi urob hlavne. najdôležitejšie. A zostali mi 2 irony. Na tu máš chestplate. Idem. Hodil som ti ho. A to je všetko, nie? No, viacej nemám. No tak Mám poď sa 2 vyspať. irony. Jedine, že by sa ešte nejaký vypaloval. Oh shit, Ojojoj. pozri sa von. No, tam je to. Iba, tam je ten skelet. Ale asi je fakt veľa monsters. Ale, no... Odtiaľ to nič. Môžem spať už. Poď. Hej, poď. No. Myslíš, že budeme mať nejakú cedulku? No, počkaj. Pozri, nech vyhoria. A počkaj, ten skeleton s očami bielými. Či Je tam vyhorí. ešte? No neviem, je otočený chrbtom. A tak asi vyhorí. Počkaj, ale ja chcem vedieť, že či má biele oči stále. Neviem. Môže sa otočiť sa, no dobre. Poď. Ale počkaj, kúkam. Počkaj, ja počujem ten istý zvuk, ako bol večer, keď zmizol henten. No má biele oči a on nezomre na svetlo. Čo? Pozor. Creeper! Tu je Herobrine, bol tu Herobrine, kamo, za tebou. Už zmizol. Dobre, Za tebou bol Herobrine. dobre, počkaj. Nenechávaj ho vybuchnúť hlavne, nech to nemáme Pozri diery. sa. On nechce On nechce Ja, on je zomrieť. vo vode, lebo je vo vode. Poď ho zabiť, poď ho zabiť. Poď zabij ho. Ale ja ho sám nedám. Ktorý debil. Aj rakún ide po ňom. Rakún ho zabil. Máme nejakú cedulku? Nemáme nič, žiadne správy. Creeper. Aj ty počuješ tú hudbu, ticho? Nepočujem nič. Ale Počkaj. potom si to pozriem. Počkaj, ticho.
Akú vy? Akú Takú hudbu jemnú chcete? muziku. Počujem, Či to není pod nami niečo? ale fakt veľmi slabo. Úplne slabo, také tun, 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 Áno, tun, áno, tun. áno, áno, áno. Ale ja mám vypnuté... Herobrine, tam je Herobrine. O, On zmizol, on tam niekde išiel. možno tam máme ísť? Není tu? Očividne niečo chce od nás. Hm. No počkaj, zober Hlavne sa dvere, tu nechce. zober dvere, Ja vykrafti mám u dvere. seba. Aha, Tak, nemám. no, Ale máme v truhle máme doma. nič potom. To sme sa ďaleko dostali. Ale prišlo mi to čudné celkom. Tak poďme na tú kejvku. Žiadna ceduľka? No, mala by tu byť, ale neviem. Aha, tu je nejaká diera, pozri. Počkaj, to skadial. Tu bude kejvka. Počkaj, ticho buď. Tam, Nie, tú hudbu nepočujem. Ideme tam? no nič tu ale není. Á, to je podvodná kejvka. Tam Počkaj. sa nechce drbať. No idem hore. Tak To som tak poďme. možno už vykontroval. Počkaj, zastávam túto dieru, čo tu spravil ten creeper. Kúkam, či není nejaká cedulka, ale nič. Škoda. Kto videl minulé diely, tak viete, že nám normálne Herobrine alebo nejaké z tých creature napísala Áno, hej. cedulku, ale vieš, čo mi príde zaujímavé, že tu by malo byť viac ako 2 creaturey, lebo zatiaľ sme videli len Herobrina a toho Foga. Malo by ich tu byť minimálne 4, tuším, by tu mali byť, takže dvoch sme... Jeden sa nachádza v kejvkách, ale to To bol neviem za ten akých worm, podmienok sa... nie? Nie, to je normálny mob, to je z toho Alex Mobs, ale to je normálne, to vyzerá horšie jak hento, ten worm. A... Tak poďme, ideme tam. Nemôžem dať. Dobre, ideme. No, no to potom ale. On sa stále môže zabiť. Herobrine, ukázať na tebe. Ty kokot, kúsi. Ideme zabiť do okna. Tak, ukáž na Tam je Herobrine. Zase padol, Poď, padol niekde zase. Padol do vody, chuj. No, nedolíš padol, dobre. Čo sa vodou? Ježiš, sa ožral. Ja mám tých zátonov strašne množených. No, akože pohode celkom. Ten mrak. Áno, tak. No, naša, ojojoj. Náš najvyšší nepriateľ je tu, hej. Správne hovorím? Do. No, kejvka. Jaj. No tvoj najväčší nepriateľ. No, hlavne lava do pič. No, hlavne sa tam nezabínaj. No, poď ideme. Kámo, Tu sa tá nedá. ozvená. Počkaj, aha, cockroach. Toto sú, tu sa niekde tu bude ten veľký, lebo toto je znak, že sa tu nachádza ten veľký niekde. No, cockroach je... Ojojoj. Kámo, tieto kejvkové zvuky neznášam už len v klasickom Minecrafte. A tu sú tak 10-krát strašidelnejšie ako v klasickom Minecrafte. Vieš, poznáš tie také zvuky. Hej, ale počkaj, jak sa mi to nepáči. Tie Ale zvuky. prosím. To dáme. To ty Ja si som vyhodil všetko seno. Áno. To všetko to uhlie ja som nechal v onom. Zase v peci, jak minule. Aha, 2 zlata, super. No poďme, ideme tam. Dobre, však... Oh, Ale nemáme torčky, ti hovorím. Keď chceme Máme. ísť do veľkej kejvky, tak nemôžeš mať také torčky. ale veď ja vidím. Ty nevidíš? Ja nevidím. Ja nemám Ja Muller hej. klient. To čo sú za zvuky, kámo? Ale pozri, poď sem, poď. Oh shit. Ježi, som sa zlákol, ty kus. Tam zostaň ty. Tu je tá veľká jaskyňa, nie? Áno, veď do tej chcem ísť. No však áno. Počkaj, toto není ona. Je to ona. Aha, je, fakt. Ale tu Bože. bolo, Spider! tu bolo to... Ne! Pozor, Čo to je? monstrum! To je ono, o tom som hovoril. Presne o tom som hovoril. Pomoc! Zdraj! Utekaj, Kámo, ono to ide po tebe. Dori, pomoc! Čo mám robiť? Zdraj! Zabij to!
Poď sem, ty Zmizol, Kde je? zmizol, pomoc. Super. O, To je pič. Musíš sa vrátiť, musíš sa vrátiť! Ježiš, to čo bolo, ja som sa Pomoc. Pomoc, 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 Jožo, drž hubu. pomoc, Lukáš. Zdrhaj. Nemôžem. Boha. Nažer sa. Poď, ideme. Dobre, tu Ale je to tu je jak toľko štak. tých mobov. Choď si po tie veci. Treba ho zničiť. Ja ťa chránim. On sa nedá zničiť, ten spawner. Nie? Nie. Do Čo? Kamo, help! Pozri sa, čo sa spawnulo z toho spawneru. Pozri, Ježiš čo ide za Maria. mnou. Au. No musíme to vyzabíjať. Dobre, Idem ti pomáhať. Nemám Ježiš, jedlo. Ježiš, tu sú malí spider. Kamo, zombici s onými, s očami. Kamo, nie, ale nie, no musíme to tu vytorčkovať, kamo. Ideme domov, makaj. To tam je napísané? Nie, to som teraz povedal. Aj dobré. Choda. A je tu náš rakún, takže sme v pohode. Dobre, potrebujeme naťažiť mäso z tých z tých veľkých hovedzín a dáme ich vypiecť. Tak poď mi pomôcť. Jo. A jak sa dajú rozmnožiť? Lebo bolo by fajn ich rozmnožiť. Neviem, a nie nejakou rasou? Teraz sú vo vode, poď. Ideme. Sa rozbehnúť. Zabij ho, rýchlo. No. Dobre, ideme domov si vypiecť. No tak poď to tam dať vypiecť. Oh shit. No dobré, poď pred barák. Takže ľudia, ďakujeme za zhľadnutie tohto videa. Dobre, Herobrine, čau. Kde? Ale Kde? nepotrebujeme ho teraz. Kde? Hneď vedľa našej budovy. Kde? Za Aha, mnou bol. už zmizol. No, takže dúfam, že sa vám páčilo toto video. Nezabudnite dať like, odber a koment ako vždy. A vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute, ahojte.